LMC nahrávky. V dnešních nahrávkách vítám Juditu Lebovou, Head of Product Sales ve společnosti LMC. Ahoj Judito. Ahoj Míšo. Judito, ty pracuješ v LMC už, jsme si říkali, 5 let. Začínala jsi jako produktová specialistka na Teamio a taky na Jobotu, což byl systém pro doporučování zaměstnanců. A protože potřeba edukovat vaše klienty se ukázala jako klíčová, tak jste založili úplně nové oddělení právě Product Sales. A ty jsi se stala jeho šéfkou. A já bych se s tebou o tom chtěla povídat, o tom, v čem své klienty edukujete a proč vlastně vznikla ta potřeba založit tohle nové oddělení. Je to tak, vlastne Product Sales vznikol tohto roku, čiže ako fakt úplne nové oddelenie a mali sme navnímané vlastne, že ako respektíve tie pozícia produktového špecialistu alebo product sales specialistu už tu v nejakej forme bola, ale na rôznych úrovniach, rôznych oddeleniach a podobne. A keď vlastne prišiel náš nováčik, to znamená do LMC rodín nováčik v rámci produktov TechLoop, tak sme si povedali, tak teraz je tá doba, kedy by sme mali to ako nejak spojiť a vlastne celý ten tím nejak posunúť do tej úrovne, aby sme tu boli vždy pre našich klientov, aj pre našich obchodníkov. A ja si stále hovorím, že vlastne ako produkt bez salesu nemôže existovať a ten krásny súlad je v rámci toho, že dokážeme tak, jak edukovať našich klientov, pomáhať našim obchodníkom, tak hovoríme vlastne ich rečou do toho produktu zpátky. A co vlastně má na starosti ten product sales specialista, co je jeho denní chleba? No on ráno, keď stane, nie. Je to vlastne o tom, že keď príde vlastne do toho procesu, tak obchodníkovi je takým tým parťákom. Náš obchodník je úžasný človek, jednoducho, ale má toho na starosti strašne moc. Je pre ňoho dôležité, aby vedel nejaký tej základ a trošku ako viac nejak rozprávať o tom produktu, prípadne ako nazdieľať nejaké informácie. Ale potom ten detail, ktorý je fakt už nejakej tej používaní funkcií, nastavenia tých procesov a tak to už nepotrebuje vedieť. A není na to ani dôvod. A vtedy prichádza vlastne ten product sales specialist, by som to nazvala. A tento člověk pracuje více s tím obchodníkem nebo s tím klientem? Kde je ta jeho role? Myslím si, že často, alebo ako v niektorých momentoch by to mohlo byť ako púl na púl, záleží vlastne od produktu alebo od toho klienta. Ale primárne vlastne u toho klienta vyľaďuje nejaký ten produktový flow a u toho obchodníka zase nejaké tie knowledge base, alebo ten produktový špecialista je tak ako chodiaca encyklopédia, ktorá má na starosti ako ten produkt a dokáže vlastne odpovedať na čokoľvek, čo sa týka toho produktu. Ak nevie, tak ešte zvlášť to zistí. A každý ten produktový specialista se zaměřuje na jeden konkrétní produkt, nebo ví vlastně všichni o všech produktech úplně všechno? Nie. Práve tá krása je v tom, že je jeden produktový špecialista na jeden konkrétny produkt, prípadne podľa vlastne nejakého toho portfólia tých garantov a ich klientov, tak máme napríklad na Teamio dve kolegynky, jedna je na Morave, jedna Praha a Arnolda vlastne, alebo ten ďalší produkt opäť vlastne podľa potreby je ich tam 3 a náš nováčik TechLoop má jedného človeka zatiaľ. Takže pak to v praxi vypadá tak, že ten obchodník, toho asi naši klienti, potažmo naši posluchači dobře znají, protože to je ten člověk, se kterým se pravidelně jednou za nějakou dobu potkají a řeší společně jejich potřeby a jak na ně může LMC reagovat s svými produkty. A potom vlastně, když se ten klient rozhodne, že třeba je pro ně Teamio ten pravý produkt, který zrovna potřebují, tak v tu chvíli mu s tím pomáhá s tou implementací právě ten produktový specialista? Je to tak. Vlastne, keď sa jedná o to Teamio, už je to v rámci presne nejakej tej implementácie. Tam vidíme vlastne to, že ten obchodník je už viac v komforte s tým produktom, dokáže ho ako predať práve so všetkými pridanými hodnotami, čiže ten produktový špecialista potrebuje vlastne dotiahnuť u toho klienta. A pre nás je veľmi dôležité, že keď už ten klient si ten produkt kúpil, tak aby mu
rozumel a rád ho používal. A to je už naša úloha. Tam už prichádzame my vlastně k dispozici. A kde vy, jako produktoví sales specialisti, získáváte tu znalost toho produktu tak detailní? Protože vy byste měli vlastně, jak jste říkala, chodící encyklopedii, vědět o tom úplně všechno. To je taký ako krásny ako ekosystém, by som nazvala. A jak som spomínala na začiatku, tak ono to celé funguje tak, že my dokážeme alebo načúvať každej tej jednej strane, ktorá do toho vstupuje. Jednak je to práve ten klient, potom obchodník a potom máme interne práve ten produktový vývoj našich kolegov, produktových manažérov. A skrz to, že vlastne my sme často, alebo ako našim tým denným chlebom je aj to, že sa stretávame na skúskach práve k tomu produktu, tak načerpávame tie informácie priamo od toho zdroja, z toho vývoja, kam to posúvajú a podobne. A odozdávame to potom ďalej obchodníkom alebo tomu klientovi a od obchodníka a klienta to zase vraciame zpátky. Takže ako fakt zabezpečujeme taký ten chod, aby nenastalo nejaké trenie. To znamená, niekedy sa vlastne tie dva svety úplne nechápu, ako myslím produkt a sales, prípadne klient, tak sme tam my, ktorí to tak vylaďujú, obrušujú trošičku a dokážeme to posúvať tým správnym smerom. A jaké vlastnosti tedy musí ten pravý product sales specialista mít, aby dokázal tohle zajistit? Potrebuje načúvať, hodne počúvať a následne sa vlastne nezlaknúť nejakých ako problémov, ktoré prídu a dokázať ich odkomunikovať jednej, druhej alebo práve ako tej tretej strane. A musí byť trpezlivý, neúplne vlastne nátlakový a s pochopením. A ještě mě vlastně k tomu napadá, jak jste říkala, že se bavíte i s těmi klienty. Funguje u vás i ta zpětná vazba do toho produktu, že třeba i vy přicházíte s tím, co by ty klienti ocenili v tom produktu, jak ho třeba dál posouvat, jaké nové funkce tam zavést a tak? Tak, to je výborný dotaz. Ja často hovorím, že my sme takým tým hlasom tých klientov, pretože je ich spousta. Ono síce sa dajú spraviť ako rôzne prúskumy a doptávať sa, ale priama tá spätná väzba, ktorú ja si vypočujem a následne ako dokážem sprostredkovať do toho produktu, je nenahraditeľná. A síce áno, ako naši garanti to robia úplne ako stejným spôsobom, ale skrz vlastne vnímanie toho produktu a viem, kde sú jeho zákutia, tak to ešte dokážem dotiahnuť a vlastne nazdieľať práve ten konkrétny moment, ktorý by sme mohli vyladiť, vylepšiť alebo priniesť pre toho klienta. A bavíte se s těmi klienty jenom na začátku, když se ten produkt zavádí? Nebo je tam možnost, že si vás třeba vyžádají i v průběhu, když už s tím pracují delší dobu? Určite áno, aj vyžiadajú. Je tu dôležité ale navnímať v rámci ako toho nového oddelenia Product Sales špecialistov alebo specialist, tak každý jeden ten produkt je vlastne nejakej svojej fáze aktuálne. Myslím tým, že ako Týmio, ja ho nazývam ako veterán medzi produktmi, tak on už potrebuje skôr ako také tie zabiehacie veci, kde vlastne vieme pomôcť preškoliť vlastne celú skupinu klientov, aby v tom vedeli dobre pracovať, aby sa im to dobre používalo. Pričom napríklad Arnold je v takej tej svojej fáze, kde už o ňom vedia. Už veľa klientov to má, vlastne ako používa našho Arnolda, nejaké prieskumy a podobne. Ale ešte tí obchodníci nie sú si úplne istí, ako ho správne predať, prípadne ako ďalej ho používať. A potom tam máme toho nášho nováčika a Techloop je vlastne ako o tom, že potrebujeme tak jak klientov, tak obchodníkov cez toho špecialistu naučiť to správne predávať so správnymi očakávaniami. Čiže vždy sa dá aj počas vlastne toho si nás vyžiadať, ale primárne je to aktuálne u tých našich starších produktov, alebo respektíve napríklad u toho Týmia. A teda šťastí už aj Arnold. Takže Týmio řešíte, dá se říct, jako nejvíce všech těch produktů, nebo můžete to nějak, dalo by se to odhadnout, který produkt momentálně zažívá nejvíce péče od vás? Ak by som sa bavila o péči, tak je to asi áno Týmio, ale pozornosť, tak to aktuálne má ten Techloop. Pretože tam náš Dalibor, tak ten má ako denne niekoľko schúzek, buď s klientami, alebo s
práve obchodníkmi, kde sa to vyľaďuje, kde vlastne riešia možnosti toho produktu a tak. Ale jo, peče určite Týmio a nejaké to zoznamovanie sa s produktom, tak to najviac práve ten Techloop. Arnold je taký ten puberťák, by som nazvala v rámci toho nejakého postupu. Techloop, můžete nám ho krátce představit, na co se třeba ty klienti teď nejvíce ptají, s čím jim nejčastěji pomáháte právě v tomhle produktu, protože je z nich asi nejnovější a možná ho třeba ne všichni naši posluchači znají. Je to tak, keď vlastne Dalibor naskočil k nám, to je ten náš produkt Sales Specialist za Techloop, tak primárne si sadol práve ako s jednotlivými týmami, čo sa týka obchodníkov a najčastejšie vlastne bola tá nutnosť toho, aké vlastne pozície IT charakteru dokážu vlastne na tých stránkach nájsť. Nie pozície, ale ľudí. Takže oprava taká maličká vlastne, ktoré aj tie pozície v rámci ako kandidátov dokážu tam nájsť, ktoré sú najčastejšie, či to je napríklad aj v nejakých konkrétnych regiónoch a prípadne čo fakt nevedia. Takže radšej nech nie sú doporučované, nič proti ničomu to nie je. Za mňa je veľmi dôležité, aby sme vždy nastavili správne očakávanie u toho klienta, aby nebol následne potom sklamaný. Bavili jsme se o tom, že se tedy věnujete klientům, ale určitě máte co nabídnout i vašim kolegům. Školíte i interně produkty v LMC? Určite áno. Celé to začína vlastne od onboardingu, čiže od nejakého nováčika, ktorý tam k nám nastúpi, tak prechádza adaptácii. Teraz vlastne som dostala na starost nastaviť si aktuálny stav, ktorý máme pre onboarding v rámci salesu a trošku ho možno ešte viac vytuniť, vylepšiť a zistili sme, že by bolo fajn v rámci tých produktov, ktoré máme u seba. To sa netýka len, ktoré má naše oddelenie u seba. Ale aj tých ostatných možno spraviť nejaké ako adaptačky za každý jeden. A následne vlastne sme minulý rok začali projekt internej akadémie pre sales, kde sme zapojili naše seniorné mamičky na materskej, pretože vieme, že jednoducho oni aj chcú pracovať, majú na to čas, majú dobré vlastne bábetka manželov, ktorí vlastne im dokážu pomôcť a oni sa môžu uplatniť. A tým pádom vlastne oni už nemusia riešiť, na koho sa mám obrátiť, komu sa mám ozvať, ak potrebujem niečo a podobne. Takže je to podľa mňa ako taký ten proces, ktorý dokáže pomôcť tak, jak nášmu salesu, našim obchodníkom, garantom, tak vlastne aj mamičkám, ktoré chcú vlastne byť nejak zapojené zpátky do tej práce, do tej firmy. Takže tak. A co všechno školíte u těch obchodníků? Dokážu si představit detaily těch produktů, ale můžete jim nabídnout třeba i nějakou nástavbu, nějaké třeba soft skills? Je to aktuálne jako fakt super otázka, pretože my sme vlastne po tých rokoch zistili, že my sme dosť vlastne tlačili na nejakú ako tú produktovú znalosť. To znamená, že chceli sme, aby vedeli, kam maťuknúť alebo kam vlastne, kde spraviť nejakú tú funkciu a podobne. A je to vlastne super. Na druhú stranu je veľmi dôležité, aby oni dokázali predať ten produkt aj bez nejakého úplne detailnej znalosti. Čiže aby ten produkt predávali na základe jeho pridanej hodnoty, tomu, aby vedeli reagovať na tej schôdzke už z nejakého rozhovoru. Čiže klient povie, my riešime tohle a tohle a on povie, jo, tak to vám Týmio, Arnold, Techloop alebo čokoľvek iné pomôže vyriešiť. Čiže vypočuť si ho a zareagovať na to. Takže tak to nějak. Já slýchám často v LMC, i jsme tu měli zástupce z obchodního oddělení, že by obchod měl probíhat s nadšení, nebo takhle to říkáte. Co si pod tím mám představit? Jak tomu můžete vy třeba těm obchodníkům pomoct? Ono je to presne tak, pre nás je extrémne dôležité, aby ten obchodník garant predával vlastne s tým, že tomu produktu verí. Že jednoducho vie, že tomu klientovi to pomôže a to nadšenie je v rámci toho, že sa snažíme vlastne od začiatku s ním byť. Následne vlastne, ak získa takú tú istotu a my tomu hovoríme, že ak zažiješ úspešný predaj a vieš ho potom zopakovať, tak už si na správnej ceste. A pre teba to znamená, že získávaš ten komfort. A pre nás vlastne v tých začiatkoch je dôležité, že ich vzdelávame v takej tej ako jak to nazvať?
už som spomínala, ako komforte, alebo respektíve v tom, že sú si istí, že ten produkt to umí a tým pádom sa neboja vlastne u toho klienta navrhnúť nejaké to riešenie alebo ten konkrétny produkt s riešením. Judito, jak vypadá tvůj běžný pracovní den? Ty jsi šéfka toho oddělení, takže máš pod sebou právě tyto produktové salesové specialisty, ale co je jakoby tvoje hlavní náplň práce? Pred asi týždňom som si povedala, že nejak sa to nakopilo, tak to poďme ako rozuzliť. A som si sadla a spravila si vlastne ako nejaký výčet toho, čo aktuálne vlastne riešim, aby som nestratila ten fokus. Za mňa je veľmi dôležité, aby vlastne produkty, ktoré vstúpili, respektíve tie špecialisti, ktorí vstúpili do tohto oddelenia, tak mali ako plnú podporu. Čiže ja zabezpečujem to nejaké odovzdávanie toho know-how, ktoré som načerpala za tie roky, za tých 5 rokov na obdobnej pozícii a dokázali vlastne nejak spraviť to sales engagement, aby vlastne tí ostatní nejakým spôsobom dokázali zúžitkovať to, že sú tam, že im vlastne odovzdávam nejaké to know-how. A ďalšou tou časťou je, že sa vlastne natáčam nejaké videá aj v rámci tej internej akadémie, kde sme tvorili aj spoločne tie kvízy. Následne, čo sa týka toho vzdelávania, čiže ten onboarding, sa snažím teraz práve s našim inovačným tímom, ktorý tiež máme v rámci Salesu, posúvať a vlastne ku koncu roku spraviť nejaký ako funkčný koncept, ktorý by im pomohol, ktorý by ich vlastne čo najrýchlejšie z dobrého obchodníka, ktorého sme nabrali, spravilo úplne skvelého lomoco obchodníka. Čiže aby bol produktovo pripravený na vlastne takú tú armádu vonku. Čiže mojou úlohou si myslím, ako každodennou, je pripraviť vlastne tých ľudí do tej prvej línie, aby vedeli vlastne u tých klientov reagovať. Takže tak. Kterou část té práce máš osobně úplně nejradši, co ti dělá největší radost? Aktuálne asi pracovať s tými ľuďmi a vlastne odozdávať tie know-how. Robíme rôzne workshopy, webináre a úplne milujem spájať vlastne ten produktový svet s tým salesovým. Myslím si, že v rámci ako firmy by si mali uvedomiť, že jeden bez druhého nemôžu existovať. A keď sa budú počúvať, tak to môže posunúť celú tú firmu napred. A ja si myslím, že robiť takú tú osvetu, tak to ma baví najviac. A z pohledu těch produktů, který si myslíš, že je pro ty klienty ten klíčový a nejužitečnější, který by měla každá firma minimálně zvážit, že by ho mohla potřebovat? Fíha, keďže vlastne tá naša škála alebo tá rodina je fakt ako rôznorodá, aby som to nazvala, tak ja si myslím, že by mali mať všetko, pretože každá tá časť rieši niečo iné. A ako nechcela by som tu ako možno nejak ako uprednostniť nejakú tú skupinu alebo nejaký ten konkrétny produkt. Ja fakt si myslím, že Týmio je úžasné na to, aby ste mali všetko na jednom mieste, aby ste dokázali vlastne spolupracovať so svojimi kolegami nad tým náborom. Arnold vám vyrieši kopec vecí, ktoré ste zatiaľ ani netušili, že sa dejú vo firmách. Onboardingom, nejakým doptávaním. Viem, že teraz napríklad v jednej firme zistili, že dvaja veľmi kľúčoví ľudia zvažujú nejaký ten odchod. Arnold pomohol vlastne vyriešiť tú situáciu a dokázali vlastne sa s nimi o tom porozprávať. A jednoducho tí ľudia ostali v tej spoločnosti a ich vedenie ani netušilo, že majú nejaké podobné zámery. A Techloop si myslím, že do budúcna, jak tu máme rôzne vlastne ako problémy s niektorými pozíciami IT, tak v rámci toho, že sa Techloop zameral naplniť takú tú IT databázu a že ideme za tým, tak si myslím, že ak hľadáte niekoho v tejto sfére, tak Techloop je tá cesta. Ja som nikdy nehovorila, ako tie ostatné produkty tiež potrebujú vlastne nejakým tým spôsobom, ale zapadá to do takého celkového konceptu. A možno ma inak ešte napadá, že celý čas, jak sa bavím o tom, že aké typy produktov a podobne, jedno je napríklad ako mladší produkt, to znamená Techloop, potom tam Arnold a Týmio. Tak ja sa pamätám, keď som sa o tom s našim sales riaditeľom Petrom Procházkom Prochýmiachom mi voláme, bavila, tak on mi hovorí, aby som strašne chcel, aby ako ten tvoj tým bol niečo ako sales inkubátor. Jednoducho, ako príde nejaký nový produkt,
príde vlastne ako pod vás a dostane vlastne ten support pre tých našich klientov a garantov a vlastne porastie, tak krásne môže plynulo odísť ďalej do toho salesu s celým svojím vlastným oddelením, celým tým ekosystémom okolo toho. Takže ja verím, že takáto vízia sa bude postupne naplňať a že to pomôže každej tej strane vlastne v rámci tých užívateľov alebo klientov interných, externých. A máte ve vašem oddělení ještě nějaký jiný profesní cíl, sen nebo vizi, kterou byste chtěla vy osobně naplnit? Ja si myslím, že jak som vlastne ako taký ten dosť otvorený človek a veľmi taký ten, voláme to farmer, v rámci ako taký ten starostlivý, tak ja by som moc chcela, aby vlastne ten tým sa rozrastal. A postupne vlastne tam pribudli ľudia, ktorým hodne záleží na tom, aby vlastne sa vždy posúval ten produkt tým správnym smerom. Aby vlastne sme ho mohli vlastne ako strategicky ovplyvniť. Aj my. Takže takým tým môjim osobným cieľom je rozšíriť ten tým, rozšíriť ho aj o ďalšie produkty a pridávať tú hodnotu vlastne na každú stranu. Mně se líbilo, jak jste dávala ten konkrétní příklad, že díky Arnoldu se vašemu jednomu klientovi podařilo odhalit 2 lidi, kteří byli třeba jednou nohou už venku. Máte ještě nějaké další podobné příklady? Vy jste v kontaktu s těmi klienty, kdy jim ten produkt, ať už Teamio, Arnold, nebo třeba právě Techloop, v něčem takhle pomohl? Něco jako konkrétního? Je to zaujímavé, ale úplne ako za každý ten produkt je tá najčastejšia vlastne vec, ktorú riešime, ktorú sa nás pýtajú, ako to funguje v iných firmách. A je to zaujímavé skrz to, že dokázali by sme vlastne vyriešiť za každý ten produkt nejak čo ako je tá najčastejšia, ale myslím si, že vždy, keď sa spýtajú, tak vedia, že vlastne náš ten tým alebo ľudia, tak jak obchodníci, tak aj my, sme u tých rôznych zákazníkov a máme navnímané ich vlastne potreby, ako ich riešili. Buď sme im to navrhli už my, čiže to isté môžeme vlastne posunúť do tej ďalšej spoločnosti. Napríklad pri Teamiu sme riešili, že majú decentralizované HR. To znamená, že síce ako majú tú centrálu tu v Prahe, ale rôzne pobočky ďalej vlastne ako po tej celej Českej republike. A riešili s nami, ako to spraviť efektívne, rýchlo, aby vlastne ako každý mal prístup k tým kandidátom, aby mi vedel odpovedať hneď, ja som mohla zabezpečiť nejaký ten už nástup alebo zamietnutie. Takže to sú také tie prípady, ktorými my dokážeme pomôcť, pretože ich vidíme v jednotlivých vlastne tých spoločnostiach. A taký ten unikátny pohľad si síce môžu niekde ako prečítať. Ale my máme to konkrétne riešenie, ktoré sme už niekde aplikovali. Takže tak. Takže jste takový jejich poradci, osobní parťáci, kteří jim můžou pomoct vyřešit jejich problém. Je to tak. Já se tě na závěr zeptám, Judito, kde ty sama čerpáš inspiraci pro svoji práci, kde se vzděláváš třeba ohledně HR témat, protože nejsi vlastně typická personalistka, ale určitě potřebuješ spoustu know-how z této oblasti. Určite áno, som v rôznych skupinách, ako myslím tým buď ako LinkedIn alebo nejaké tie podcasty počúvam. Aj u nás ako počúvam Seduo, čo je úplne úžasné, si to berem ako kurzy, ale za mňa ako v poslednej dobe je ako takým tým najinšpiratívnejším momentom, alebo to, čo ma ako učí a posúva ďalej. Taká naša skupinka interná, ktorú vytvorili moje úžasné kolegyne na manažerskej pozície. A približne si myslím, že už teraz je to ako rok a pol sa stretávame a vymieňame si naše nejaké ako skúsenosti. Jedna povie, niečo sa stalo, ja som to riešila takto, prípadne príde ako druhá a si povieme, ako by ste to riešili a to budem musieť. Takže rôzne sa inšpirujeme, motivujeme, prípadne ako práve, ak sme niečo dobré ako slyšeli, nejaký podcast a tak povieme si, vypočuj si to ti určite pomôže, takže tak. Ja firmám ako doporučujem, alebo tým ostatným, ktorí nás počúvajú, aby vlastne sa porozhliadli ako vo svojom okolí. Spravili si nejaké skupinky a v rámci nejakej buď ako pozície alebo odbornosti a nech sa spolu rozprávajú. To je to najlepšie, kde sa viete dozdelať a inšpirovať.
A chtěla by si závěrem vašim klientům, personalistkám a personalistům, protože ty nás právě poslouchají nebo sledují, něco vzkázat jako z pozice šéfky toho nového oddělení, něco za vás za všechny? Nebojte sa skúšať nové veci. Všetko je vlastne hop alebo trop, ale myslím si, že kedykoľvek vlastne niečo nové príde a zavedíte to v tej firme, tak sa z toho naučíte, aj keby to nedopadlo dobre a dokáže vás to niekam posunúť. A to, že to nedopadne dobre, nie je zlé. Je to fakt dobré. Dobře, tak já ti přeju, ať se ti v nové roli daří, ať máte spoustu spokojených klientů a potažmo i našich posluchačů. Děkuji za rozhovor. Ďakujem aj Iva veľmi pekne. LMC nahrávky.